Takže čaute ľudia, vítajte pri mojom takom krátkom videu. Je to vlastne také, že som si vytvoril takú hru, ktorá není ešte hotová, ale budem na nej robiť. No, takže taká zatiaľ šitná. Možno sa to potom zlepší. Pandrlák. Robíme všetko skoro. Aspoň budete vedieť, ako tá hra bude vyzerať. Je to moja prvá hra, no není prvá hra, ale na tomto kanáli je. Opa, toto sa pozerajte. Áno, viem, toto som ešte na to riešil. No tak nevadí. Ináč tí kostlivci, či jak tomu mám hovoriť, furt idú za mňou. Je to niekedy potom aj hard. Oni sa môžu aj takto spojiť. To ešte dorobím tú hru, ale tak narýchlo hra. Toto bude asi ešte alfa. Lebo ešte ani alfu neurobím. Opa, všetko sme zobrali. A ideme do cieľa. Presne po... Taďalto. Dobre. Takže... Opa, toto je ťažké, toto sa vymotať. Ja už poznám túto mapku. Áno, viem, čo som urobil za blbosť. Mám to tak. Viem, nejak sa to divne hýbe. Opa. A toto bude ťažké. Oh my god. No, viem, toto ešte nejak dorobím to, aby sa ma nemohol dotknúť. Ale tak musím strážiť toho starca. Ide za mňou. Opa, dostali ho aj mňa. Takže musím ho ochrániť toho. Opa, dostali ho. Počkaj, poď, idem do teba. A už vidíte, nemôže sa, ale neviem, jak blázon ide. No. Ale keď ja do neho pôjdem, tak to ide. No, poďme, ty to dáš, starček. Run, Forest, run. Je ťažké postarať sa o seba v tejto hre. A ešte s týmto startom. Opa. Počkaj, poďte. Skore. Poď za mňou. Ne. Poď ku mne, poďte ku mne. Poď. Opa. Je to hardcore hra. Toto jak dám, čak to je... To sa nedá. Všetko sa nedá. Čo ja poviem, čo sa nedá. Skore. A ideme. Opa, toto musím. O, to z toho šíp. Ne. Neviem prečo tam zostali tie šípy. No, hurá. Ale to vlastne tieto šípy išli, len sa nejak bugli. To ešte neviem urobiť. No a takže 5 minút mojej hry. Takto vypadá moja hra.
neskôršie budem robiť viacej levelov. Zatiaľ som urobil takéto levely. A dáme tomu, že toto verzia Alpha 0.1. Úplne prvá verzia, môžete si to vyskúšať, takže čus.